Je piatok 10. februára, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Zaktualizované čísla opäť o niečo vyskočili vyššie. Viac než 21 tisíc ľudí zahynulo pri pondelkovom zemetrasení na juhu Turecka a Sýrie. Zranených je takmer 80 tisíc. Záchranári bojujú s časom. Aj po 90 hodinách sa im podarilo z ruín budov vyslobodiť živých ľudí. Záchrana jedného človeka pritom trvá aj niekoľko hodín. Dodatočné ťažkosti spôsobuje chladné počasie. Zrútilo sa okolo 6500 budov a stovky tisícov ľudí ostalo bez strechy nad hlavou. Humanitárna pomoc prichádza z celej Európy. Pri príležitosti z tého výročia založenia dôchodcovského systému v našej krajine prezident Alexander Vučić avizoval, že od 1. októbra, kedy si pripomíname Medzinárodný deň seniorov, v Srbsku sa začnú uplatňovať tzv. Dôchodcovské karty, ktoré tejto kategórii občanov umožnia početné výhody. Vďaka takýmto kartám dôchodcovia budú môcť so zľavou kupovať napríklad v predajniach, platiť účty v reštauráciách či splácať iné poplatky. Do začiatku októbra sa firmy, ktoré majú záujem, majú prihlásiť, aby rozdelili dôchodcovské karty. Vučić tiež avizoval viac turistických poukazov pre dovolenkovanie v Srbsku. V meste Lebane dnes zasadala vláda pripomínajúci prvých 100 dní svojej práce. Podľa slov premiérky Anny Brnabičovej toto obdobie poznačili stabilita a ekonomický rast, o čom svedčí aj údaj, že priemerný plat vo verejnom sektore prevýšil 700 eur. K tomu dodala, že štátna pokladňa je stabilná, deficit na konci roka bol 3,3% hrubého spoločenského produktu a verejný dlh 55,2%. Táto vláda zabezpečila stabilitu príjmov, rast platov a penzií, ďalšie investície a ochranu životného štandardu. Premiérka dodala, že sa vláda snažila zabezpečiť ľuďom dôstojný život za svoju prácu. Nikdy sme viac nevyčlenili na infraštruktúru a pomoc poľnohospodárstvu, poznamenala Brnabičová. Vláda Srbska stanovila maximálnu maloobchodnú cenu chleba vyrobeného z múky typu T500 na 57 dinárov, pričom maximálna výrobná cena je 48,88 dinára. Ako sa uvádza vo vládnej vyhláške, výrobcovia chleba sú povinní upiecť a dať do predaja chlieb vyrobený z múky T500 v množstve aspoň 30% z celkovej dennej produkcie všetkých druhov chleba. Peceň chleba musí mať váhu 500 gramov. Čo sa týka ceny paliva v Srbsku, až do 17. februára bude platiť tento ceník. Liter eurodieslu stojí maximálne 197 dinárov a liter benzínu BMB 95 stojí maximálne 168 dinárov. Ceny paliva boli rovnaké aj minulý týždeň. Včera bolo v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny pracovne veľmi rušno. Predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková včera prijala štvorčlenú delegáciu z Nemecka, ktorú viedol riaditeľ profesor dr. Velo Petaj z Európskeho centra pre otázky menšín, ktoré sa zaoberá výskumom rôznych aspektov ochrany národných menšín v Európe. Okrem predsedničky delegáciu privítali aj podpredseda Národnostnej rady Janko Havran a predsednička Výkonnej rady Elena Turanská. Diskutovali o aktuálnych otázkach, ktoré sa týkajú postavenia národnostných menšín v Srbsku. Ďalej hovorili o výzvach, príležitostiach a živote Slovákov v Srbsku. Po obede sa v Národnostnej rade konalo konštitutívne a prvé zasadnutie Výboru pre úradné používanie jazyka a písma, ktorého členkou je aj staropazovčanka Katarína Verešová. Zasadal aj Výbor pre kultúru Národnostnej rady, ktorého novozvoleným predsedom je staropazovčan Alexander Bako. A členmi sú aj Boris Babík a Anna Zolnajová zo Starej Pazovy. Príslušníci dopravnej polície policajnej správy Sriemska Mitrovica pri bežnej kontrole v doprave zistili, že štyria vodiči šoferovali pod vplyvom psychoaktívnych látok a dvaja pod vplyvom alkoholu, pričom sa dopustili násilnej jazdy. Policajti v Starej Pazove zastavili 43-ročného muža, ktorý šoferoval neregistrovanú Toyotu a bol pod vplyvom marihuany. V aute našli 5 balíčkov so sušeným materiálom, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu, preto na šoferov ho
20-ročného spolujazca bude po vyšetrení podané trestné oznámenie kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu neoprávneného prechovávania omamných látok. V Starej Pazove 48-ročný vodič kamióna pri dopravnej kontrole nafúkal 2,5 promile. Policajti ďalej zistili, že aj šoféri v Sriemskej Mitrovici a Rume pred jazdou požili opiáty a alkohol. Polícia apeluje na šoférov a všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali predpisy a boli maximálne opatrní. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania prostriedkov na financovanie zvýšenia bezpečnosti premávky na cestách na území Staropazovskej obce na rok 2023 otvára verejnú výzvu na podávanie žiadosti na udelenie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. júla do 30. septembra 2022. Vyzývajú sa rodičia z územia Staropazovskej obce, ktorých deti sa narodili v uvedenom období, aby podali žiadosť. Okrem formulára žiadosti je potrebné priložiť potvrdenie o bydlisku žiadateľa a výpis z matriky o narodení dieťaťa. Formulár žiadosti si záujemcovia môžu prevziať v priestoroch obecnej správy obce. Je to na ulici Svetosávska 11 každý pracovný deň od 7.30 do 15. hodiny, alebo sa dá formulár stiahnuť z oficiálnej webovej stránky obce. Termín uzávierky je 8. marec. Od roku 1981 každoročne druhú nedeľu vo februári zaznamenávame Svetový deň manželstva. Tentoraz to vychádza na 12. február. Myšlienka vznikla v Louisiane v Amerike a cieľom je pripomenúci význam, dôležitosť, krásu a silu manželstva. Ako pre RTV Stará Pazova povedala matrikárka Dragana Ďurdevičová, v minulom roku bolo na území Staropazovskej obce uzatvorených vyše 400 manželstiev, z toho priamo v Starej Pazove 204 a rozvodov v celej obci bolo okolo 100. Priemerný vek mladomanželov je okolo 25 až 30 rokov. Úlohou Svetového dňa manželstva je pripomenúť spoločnosti, že manželstvo treba podporovať, rozvíjať a starať sa oň. Podľa manželov Havranovcov zo Starej Pazovy, ktorí sú spolu v tomto zväzku takmer 38 rokov, okrem lásky, porozumenia a tolerancie je tu ešte niečo veľmi dôležité. Komunikácia o všetkých problémoch, si sadnúť, porozprávať, bez ohľadu, či sú to mužské, ženské problémy, problémy s deťmi, problémy materiálne, sadnúť si, porozprávať, v ktorom smere ideme, ako to urobíme, ako by sme to zdolali. A tým pádom potom, keď je dobrá komunikácia, keď dobre sa rozumieme, už potom sa všetky problémy dajak vyriešia pomaličky. Sme v tej dobe, že viac menej prídeš aj do spoločnosti a už ti každý čuka do toho mobilu, alebo prídeš niekde do televízia. Komunikácia ako komunikácia strašne zaniká. Volejbalistky jednoty včera večer odohrali zápas v Porte v Portugalsku a aj napriek tesnej prehre 3-2 sa im podarilo prebojovať do polofinále Challenge pohára vďaka tomu, že zápas predtým vyhrali 3-0 a získali tak dostatok bodov na postup. Ide o najväčší úspech tohto volejbalového klubu a všeobecne športu v Starej Pazove. V polofinále tejto európskej súťaže bude proti našej jednote stáť Lugoš z Rumunska. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce zajtra pocestujú do Obrenovca, kde sa proti ním postaví tent a odohrajú zápas 16. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Tent je momentálne na 5. mieste v tabuľke a Omladinac na 10. A ešte volejbalisti muži jednoty zo Starej Pazovy zajtra o 19. hodine privítajú klub Spartak zo Subotice. Pred 16. kolom Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska jednota je v tabuľke na 8. mieste a Spartak na 3. Blíži sa koniec basketbalovej sezóny a každý zápas má mimoriadny význam. V 22. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v sobotu v Starej Pazove Dunaj bude očakávať hostí z klubu Sloga Kraľevo. Hostia sa nachádzajú v strede tabuľky. Pôjde o ťažký zápas pre našich hráčov, pre ktorých je dôležitá každá podpora, preto príďte im fandiť zajtra o 18. hodine do Haly Park Stará Pazova.
Cez víkend sa o trošku oteplí. Najnižšie teploty budú pod nulou minus 1 v sobotu a minus 2 v nedeľu a najvyššie denné teploty okolo 6 až 7 stupňov. Zajtra polooblačno, viac slnka do obeda, po obede prevaha oblakov, v nedeľu oblačno s možným snežením ráno. V sobotu slabý vietor zafúka zo západu, v nedeľu bude fúkať mierne a smer sa bude počas dňa meniť. A na záver ešte spomenieme mená z vojvodinského kalendára. Dnes Gorast, zajtra Libuša a na pozajtra Zoroslav. To už bola bodka za piatkovými správami z redakcie RTV Stará Pazova. Vám želáme príjemný víkend.